Počúvať i rozprávať je zadarmo. A keď k tomu v rozhovore medzi ľuďmi robí prostredníka čosi ako porozumenie, je to navyše činnosť aj veľmi príjemná. Dušan Dušek za tých 50 rokov, čo je v službách literatúry, poskytol už nespočetné množstvo rozhovorov. Rozhovory s ním nikdy nie sú podaromníci s márneným časom. Sú dobrými poviedkami bez ohľadu na to, či kde si zostanú zaznamenané, alebo si ich odnesiete len vo svojej pamäti. Ani tento dnešný rozhovor s Dušanom Dušekom teda nemôže byť márnosťou na všetky márnosti. Je najstarší zo všetkých vrabcov, je poštár Jakub aj pištáčik. Narodil sa na Záhorí, plávať sa učil na kúpalisku Eva v Piešťanoch a počúvať všade, kam ho uši doviedli. Za tvorbu pre deti je ovenčený Trojružou, za to, že prišiel pešo do neba, obdržal cenu Dominika Tatarku. Má kufor na sny, v ktorom aj býva a každé jedno písmenko vie napísať vlastnou rukou. Vie, že melón sa vždy smeje a šaštín spred 60 rokov pozná ako svoju dnešnú dlaň. Jeho sused má psa, ktorý nevie, že je blázon. Tu je ďateľ. Priateľ ďateľ. Pekné vtáčiky sú stehlíky, tie vždy lietajú v páriku. U nás bol jeden ďateľ, ktorý sa pokúšal veľmi usilovne dlubať do kandelábra. No, ja si myslím, že nie je náhoda, že sme sa ocitli tuto v Národnom múzeu, lebo možno raz, keď by bolo zriadené nejaké spisovateľské múzeum, tak ty by si bol jeden z takých tých najvzácnejších exponátov. Možno medzi tými najvzácnejšími vtákmi, takže to nebola to náhodná voľba ani nejaké náhodné riadenie osudu, že sme sa tu ocitli. A určite nie je náhoda, že vlastne v ateliéri scenaristiky ešte aj ja som mal tú česť, že si mi prednášal svetovú literatúru. Možno práve o tom by sme sa mohli dnes porozprávať, o tých vzácnych vtáčkoch v podobe kníh. Tak vždy som zastával a vyznával také pravidlo, skoro až dogmu by som povedal, že bez čítania sa naozaj nedá písať. Tá moja čitateľská skúsenosť je taká, že v každej národnej literatúre sú úžasní, geniálni spisovatelia. Tým to aj teda ako keby vrátim aj na Slovensko, kde máme rovnako výnimočných, vynikajúcich svetových spisovateľov, o ktorých sa možno vo svete tak nevie, ale moja čitateľská skúsenosť ich zaraďuje na rovnakú úroveň, či je to už Rudo Sloboda, Vinco Šikula, Dominik Tatarka, Pavel Vilikovský, Dušan Mitana. Mohol by som ísť aj do minulosti. Hronský, Milo Urban. Keď som si prečítal knižku Poviedok za Vyšným mlynom, tak som bol jednak taký uveličený, že aké sú tie poviedky bravúrne, majstrovsky napísané. A ešte väčšmi som bol uveličený, keď som zistil, že tie poviedky vyšli v roku 1929, čo je rok vydania napríklad S Bohom armáda Ernesta Hemingwaya. Ten istý rok, kedy tie knihy vyšli. A tie poviedky sú stále skvelé. Boli dvaja kamoši, Fero a Dodo, ale to vám boli takí kamoši, že väčších kamošov ani nebolo. Možno ste o nich počuli. Všade sa chválili, aké mali šťastie, že sa stretli, akí sú len kamoši, Fero a Dodo, jeden aj druhý, teda takí kamoši, že až. A čo sa vám nestalo? Títo dvaja kamoši, a akí to len boli kamoši, títo dvaja, Fero a Dodo, pričom nikto nevedel, prečo sú takými kamošmi, lebo nikto sa ich na to nepýtal, veď to poznáte, každý má dosť vlastných starostí, takže títo dvaja si zobrali do hlav, že budú aj rodina. Prvý z tých kamošov, čo nemali páru medzi kamošmi, čiže Fero, bol dosť dlho ženatý, ale chcel sa rozviesť, čo sa celkom pozdávalo druhému kamošovi, čiže Dodovi, ktorý nebol o nič menší kamoš ako prvý, lebo hneď mu povedal, že sa o jeho ženu s deťmi postará, nenechá ich len tak, veď je predsa kamoš. Vezme si Ferovú ženu za manželku, čiže Ferovú manželku za ženu. Teda,
taký kamoš je naozaj kamoš. A keď sme sa začali stretávať v Mladej tvorbe, kde sa nás ujal náš krstný otec Janko Buzáši, no a samozrejme tam boli ďalší kamaráti, Ivan Štrbka, Ivan Lavčík, Peter Repka, Dušan Mitana. Keď ktorýkoľvek z nich niečo povedal, že sa mu to páčilo, tak okamžite to zaujímalo aj mňa a mohli sme sa o tých knižkách spolu rozprávať, tešiť sa z nich. Niekedy aj, teraz to preženiem, ale niekedy aj ako keby opisovať. Napokon každý píše tak, ako mu zobáčik alebo zobák narastol. Keď sa ti v roku 2014 dostane do ruky Mladá tvorba, tak aj ja si myslím, že to z toho cítiť, že to bolo robené naozaj s láskou a s takou veľkou radosťou. Keď sa pozerám na tých vtáčikov, tak mám taký pocit, že to tak vyjadruje ten ako keby z tej starej Mladej tvorby prilietalo také štebotanie nejaké vzdialené, že tuto je krásny chochlač. Tak možno, že to... Ivan Lavčík by to mohol ktorý byť. Občas prilietal z toho Mikuláša. Prilietal zo severu, z Liptovského Mikuláša. Taký všednejší, ale iba teda farebnosťou, pierok, významom rovnako dôležitý. Rudo Sloboda, ktorý písal o takých, a tými bol aj vzorom, o takých najbežnejších veciach okolo neho, ktoré sa tmolilo. Takže ten vrabec naozaj priletí všade. Je to taký vtáčik, ktorý má ako keby najbližšie k ľuďom, lebo živil sa niekde pri domácich sliepkach a veľmi často je vlastne na dohľad ľudí. Rovnako taký možno, že nejaký vážnejší spisovateľ, teda podľa pierok, by mohol byť niekto, kto bol ako Drozd. No, koho by sme dali za Drozda v slovenskej literatúre? Možno nejakého básnika, porad niekoho. Možno Štefan Strážaj. Štefan Strážaj by bol výborný Drozd. Ja si myslím, že jemu to spievalo dobre. Áno, áno. Možno sa na nás nebude hnevať, keď ho dáme do takého elegantného čierneho oblečiku. To je kúdelnička, ktorá si pletie také tie nádherné hniezda. To by som bol zvedavý. Ale možno práve ani nie, že postaviť si dom, ale v takej tej precíznosti, že keď sa pozrieš na to hniezdo, máš pocit, že tam je všetko. Kľudne by to mohol byť, ani nie svojím domom, ale svojou tvorbou, by to pokojne mohol byť Vinco Šikula. Vinco bol básnik, veď napokon napísal aj niekoľko básnických knižiek, ale on bol aj taký v próze, taký lyrik. Navyše, Vinco Šikula a Rudo Sloboda boli aj muzikanti. Obidvaja hrali na hornu a u obidvoch v tých ich knižkách to cítiť, tú melodičnosť vety. Takže oni sú takí muzikanti slovenskej prózy, že keď človek číta ich knižky, tak naozaj ako keby okolo hlavy znie hudba. Tak v tom prípade ty si straka, ale v tom najlepšom význame slova. Ja som straka, ktorá kradne. Kradneš tie najlepšie veci. Ale na druhej strane sám seba považujem trošku za škovránka, pretože ja som nikdy nebol schopný písať nikdy inokedy ako ráno vstať a niečo si sadnúť a niečo písať. Metóda písania scenárov. Fotografie vo vetách. Prevedenie, dotyky. A odpoveď, vyplašené oči. Na samom začiatku písaval vždy ráno od 5. do 9. na drevenej doske medzi knihami na podlahe. Byt bol ešte prázdny, jedol pritom keksy Marína, na parkety mu padali odrobinky, hovoril si, že ich pozametá. Ale kým to stihol, pojedli ich mravce. Večernica tmavá. Tak to je ako hviezda, keby to bolo. Večernica severská, ďalšia hviezda. Večernica Pozdná. Raniak hrdzavý. Veď toto je akoby... Básnička. Keď to dáš pod seba, tak máš básničku. Vieš, keď to takto vidíš, je to až také dojemné, že môže sa takto zblízka pozrieť na to, čo bolo kedysi živé a
tak sa k nim priblížiť a tak si ich predstaviť, ako naozaj lietajú. Že z čoho tuto zrazu vidíš, z čoho ten let je možný. Že aká dokonalá štruktúra. Keby sa človeku podarilo niekedy pri písaní, vieš, tak dosiahnuť túto dokonalosť, vieš, takže napísať takú poviedku, ako je Jeden netopier. So všetkými tými jemnosťami, so všetkými takými drobnosťami a zároveň ako keby v naprostej dokonalosti. Na tých malých prštekoch vidíš, že záleží na každej čiarke. Na každej čiarke, aj bodkočiarke. Rozhodol som sa, že strávim jednu noc s vrabcami na strome. O 6. večer som si k ním prisadol. Rozmýšľal som, či je let vlastne viditeľný, či z neho niečo ostane aj v mŕtvych vtákoch. Raz som videl peknú fotografiu. Volala sa Relief vrabca a bola na nej rozpadnutá kostra zabitého vtáčika. Ostalo aj v nej trocha letu? Ja si myslím, Duško, že tak sme zhruba tú situáciu vo slovenskej literatúre prešli. Ale veľmi skratkovito. Skratkovito. A boli to také vypchaté exponáty. Ale tak by ma zaujímalo, že či ešte, keďže si aj scenárista, že či, keď čítaš, či ešte si pri knižke nakrúcaš svoje vlastné filmy. Určite nejaké obrazy sa vynárajú, keď človek číta tie vety, ale u mňa to skôr funguje v takej kvalite toho jazyka. Tá próza, keď prečítam nejakú zázračnú vetu, tak ako si prevalujem tie slovíčka na jazyku, ako keby som si ich vychutnával, skôr chuť tých slov a tých vied ako nejaký obraz. Tak ma to ako si vie potešiť, že niečo je krásne napísané, zachytené do slov, do tých presných, akurátnych slov, že tá prvotná emócia vyplýva z radosti nad tým jazykom. Tak ja si myslím, že máme hotovo. Kto je tu od toho, aby povedal hotovo? Ja som tu od toho, aby som povedal hotovo. Až ja poviem hotovo. Potom bude hotovo. Tak môžeme povedať spolu. Hotovo.